Ďakujeme. Ahoj, Matejko. Ktorá sa narodila v Prešove a venuje sa žánrom, ako je šanzón, jazz, folk. No a vyniká neskutočne príjemným hlasom, určite mi dáte za pravdu. A je tou najlepšou speváčkou už daných spomínaných hovoroch. S Katkou Koščovou taktiež vystúpi prešovský Dixieland, kapela hrajúca známe, ale aj úplne neznáme skladby tradičného jazzu. Ich korene siahajú do októbra 2004. Prešovský Dixieland tvoria ostrieľaní, rôznymi hudobnými vetrami, ošľahaní hudobníci. Kapela pôsobí pri posádkovom klube ozbrojených síl Slovenskej republiky v Prešove. Čaro Dixielandu spočíva v tom, že osloví, rozospieva a roztancuje všetkých divákov. Vážené dámy, vážení páni, v týchto chvíľach sa vám predstaví Katka Koščová a prešovský Dixieland. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne za privítanie. Ďakujeme, že ste zostali napriek tomu, že je trošku sklz, asi hodinou mám taký pocit. A ja som veľmi rada, že si dnes môžeme konečne zahrať pred vami, pretože minulý rok som sa mala prísť s prešovským Dixielandom a bohužiaľ sa kvôli zdravotným problémom nedal, tak som veľmi rada, že sa to podarilo tento rok. A som naozaj veľmi rada, že tu môžem stáť na jednom pódiu s týmito, ako bolo povedané, ošľahanými hudobníkmi, ostrieľanými. A zahráme vám tradičný swing z prvej polovice 20. storočia, hneď na úvod. Dr. Jazz, tak sa volá pesnička, ktorú by sme vám radi priblížili. A je to piesne o tom, aký má hudba liečivý charakter. He's the guy.